Všetkým priateľom tichú, čo skúsme dať úsmev za lásku, lásku za úsmev. Život je šanca mať rád. Chráň nás, 8 svetadiel krajinu prázdnin, zem večnej mladosti svetadiel lásky. Život je šanca mať rád. Svetadiel najkrajších prianí. Svetadiel chránený neodlaní. Čas je med, deň s nocou splýva A tam každý bez spánku sníva. Chráň nás, krásne dievčatá z titulných stránok, tam kradnú svojimi dotykmi spánok. Život je šanca mať rád. Ahojte, tak leto sa končí a práve preto som sa rozhodla, že si v krátkom videu zhrnieme rôzne letné momenty našej Nelly. Hneď sa vrhneme na piatok 10. júla. Práve v tento letný deň sa konal v Kežmarku príjemný gala koncert Nelly, Filipa Túmu a 35-členného komorného orchestra Banská Bystrica pod vedením dirigenta Adriana Kokoša. Nela zaspievala obľúbené skladby, ako je Ave Maria, len kým tu si z muzikálu 8 svetadiel, Listen, ale aj svoju vlastnú skladbu Neviem sa nájsť. Koncom júla sa Nele splnil sen. Zažila nezabudnuteľnú dovolenku na krásnom gréckom ostrove Santorini, na ktorom si užila jeden z najkrajších výhľadov na západ slnka. V piatok, 7.8. paparáci vyfotili Nelu, ako si išla zabehať. 2 dní na to bola u svojej blízkej rodiny v Záhradnom, kde si spolu s babičkou zašla aj na omšu. Okolo 15. augusta sa objavilo video, kde Nela pozýva fanúšikov burlivého vína na deň otvorených dverí do Markízy. Milujem slnko a milujem leto. Asi aj preto, že v lete sa stále niečo deje. Napríklad taký deň otvorených dverí v Markíze. Prídite 22. augusta do Záhorskej Bystrice a rozhodne nebudete ľutovať. Deň otvorených dverí v sobotu 22. augusta v Markíze. Hoci si vždy tieto markizácké dni naplno užívala, tento rok sa tohto veľkého dňa nezúčastnila. Dôvodom bol približne mesačný ajurvédsky pobyt, na ktorý sa Nela veľmi tešila hlavne preto, že tam bude len a len relaxovať, chodiť na masáže, čítať knihy a nebude musieť nič robiť. Snad si poriadne odýchla a načerpala nové sily, pretože už v septembri začína nová divadelná sezóna, taktiež natáča burlivé víno a čakajú ju rôzne iné akcie. Taktiež v auguste sa objavili nové fotky Nelly a Juraja, na ktorých obidvaja vyzerajú úžasne. Tak a teraz ďalšie informácie. Fanúšikovia Nelu môžu vidieť napríklad v sobotu, 12. septembra v Žiline, spolu s Jurajom Lojom budú hostiami talk show v divadle Vitajte doma. Lístky si môžete kúpiť cez Ticket portál alebo na www.divadlozilina.eu. Ďalšia pozvánka smeruje až na 1. február 2016, kedy Nela vystúpi v pražskej Lucerne s ďalšími slovenskými speváčkami, ako je napríklad Zuzana Smatanová, Jana Kocianová, Katarína Hasprová, Marcela Lajferová a mnoho ďalších. Lístky viete dostať na www.ticketpro.cz. Tak a teraz sa môžeme presunúť na dlho očakávanú rubriku Slová pre Nelu. Najskôr som nechcela, aby toto bola súťaž a je len taká rubrika s vašimi úprimnými vyznaniami. Nakoniec sme to za súťaž dali. Teraz som sa však rozhodla, aby sme vás trošku potešili, že nevyberieme len 3 vyznania, ale vyberieme viaceré a tie darujeme spolu s nejakým darčekom Nele na narodeniny, čo bude vlastne v októbri. Aby ste vedeli, o ktoré vyznania pôjde, tak do pár dní ich zverejníme na našej stránke. Taktiež vyberieme jedného z vás, komu odošleme nejakú maličkosť. Vy ostatní, ktorých vyznania nepoputujú k Nele,
tak samozrejme ostávajú na stránke a Nela si ich tam môže hocikedy pozrieť, prečítať a urobiť si tým radosť. Ďalej by som sa prostredníctvom tohto videa chcela strašne poďakovať za vysokú aktivitu na našej stránke Nela Pocicková oficiálny fanklub a za to, že 10.8. sme prekonali hranicu 8000 fanúšikov, čo je veľmi veľké, čo si neskutočne vážime a je to úžasné. A dnes nás tu je už vyše 8100, čiže naša rodinka sa pekne rozrastá o nových členov, čo nás nesmierne teší. Taktiež chcem popriať všetkým školákom dobrý štart do nového školského roka, aby sa vám darilo a aby vás letné spomienky hriali aj v chladnejšom počasí. A na záver si pustíme takú tú našu od Nely. Leto skončilo, tak si ju poďte zaspievať spolu s nami. Leto skončilo, ale ja som ostála s ním. Všetko nám zmizlo, iba spomienky chvíľ. Viem, ty nemôžeš prísť a zachrániť pri veľa chýb, lebo láska dávno už spí, ale mňa spomienka neopustí. Teraz je to preč, ja chcem vrátiť späť leto do zlých dní. Teraz je to preč, ako vrátiť späť leto, čo už spí. Leto skončilo a ja musím už ísť. Začať svoj život, teba v ňom nevidím.